Ahojte, volám sa Tomáš a vítam vás na našom kanále T-Rex Guns. Teraz si prejdeme strelecké video s puškou Ruger S-Far. Nachádzame sa na našej perfektnej strelnici v Šulervohu a čo tak to začať zo pár výstrelmi. Ruger S-Far je dosť výkonná puška a tie splity nie sú také jednoduché ako z obyčajnou 9 Luger. Poďme sa ale pozrieť, čo to spravilo. Tak až na tú poslednú to nebolo až také hrozné. Teraz si ešte vyskúšame build drill, takže budeme strieľať dve rany do terča vľavo, dve rany do stredného, dve do pravého terča. Ako náhle ma kolega odštartuje, ideme na to. Strelec si pripravený? Jo. Stand by. Pip. Vybijem zbraň. Komora prázdna, rana istoty. Môžeme ísť k terčom. Takže tieto pomalé zásahy. Máme zásah tu nám odpadla lebka. Tieto sú v pohode. A tu som zasiahol narýchlo tento zásah a tento zásah. Je to celkom také rýchle, uvidíme, že ako ďalej. Vyskúšame si ešte, ako funguje úsťová brzda Boomer, čo robí, ako pracuje. Mám taký subjektívny pocit, že je strašne hlasná pre strelca aj pre okolo idúceho, takže poďme sa na to pozrieť. Uvidíme, že aká bude kompenzácia zdvihu hlavne. Pozor, strieľam. Zdvíhalo to dosť. Takže zdvíhalo tú hlaven celkom dosť. Uvidíme ale až na videjku oproti tej stene, že ako sa to správalo. Pozor, strieľam. Na dotaz jedného našeho sledovateľa sme vyrobili náboje rovnakou technikou, ako sme si robili s presným prevažovaním nábojov vo videjku tu. Ale tento raz nás požiadal, že či by sme nevyskúšali urobiť presnú návažku prachu, presnú nábojnicu, ale strely mať rozličných hmotností. Zámerne sme si ich prevážili, hýbali sa od 146,4 grainu až po 148,1 grain. Takže tie strely Selier & Bellot majú strašný rozptyl v rámci hmotnosti. Uvidíme, čo to urobí na terči. Poďme na to. Ako sme si pozreli, vypálili sme momentálne 5 rán na vzdialenosť 100 metrov. Ja už som v optike videl, že to je celkom rozhádzané, ale ukážeme si to ešte na fotke tu. Ukážem vám ešte jednu vec v rámci tohto celého, ako puška strieľala. Teraz máme nastavený plynový regulátor na veľkosti otvoru 2 a vyhadzuje nám teraz strely na ideálnych, no troška je to preplynované, troška to ide stále dopredu. Takže sme na tej zhruba pol druhej hodine, respektíve pol tretej hodine. Ale s plynovým regulátorom, s týmito nábojmi to išlo fajn. Rýchlosti si zmeráme, uvidíme, že ako to pôjde rýchlo. Teraz si urobíme meranie rýchlosti streliva. Zvýšili sme návážku zo 40 na 44 grainov. Uvidíme, že čo to spraví na rýchlostiach. A zároveň budeme strieľať aj z bencherstovej pozície na terč na 100 metrov, ktorý máme už prichystaný vzadu. Takže budeme skúšať.
Poďme sa teda pozrieť k terčom. Takže priniesli sme si terč bližšie. Náš výsledok náboje na žiadosť jedného našeho odberateľa, ktoré boli urobené rovnakou technológiou, ale neboli guľky prevažované, takže lietali plus minus skoro 2 grainy, sú tu. Tie asi, čo boli bližšie ku sebe, sa držali, ale výškovo sa to menilo, takže keď to tak vezmeme, máme nejakých 7,5 cm rozptyl s nimi. Takže to není boh vie čo. Skúšali sme potom naše strelivo, zvyšovali sme na vážku zo 40 grainov na 44 grainov. Bohužiaľ nepodarilo sa nám zaznamenať, asi pretože je slabé svetlo na našom chrone, že aká bola jej rýchlosť. Vyskúšame to inokedy. Ale 4 výstrely máme tu, tie sú od seba vzdialené stredný rozmer zásahov 23 mm. Toto je tá jedna, ktorú som cítil, že mi aj ušla. Lebo keď som ťahal zbraň, tak celá vlastne poklesla. No a potom sa mi stala jedna zaujímavá vec. Dal som si zámerný bod na našom kríži tu na túto lebku a strieľal som položky. Prvá rana, druhá rana a potom mi okamžite skočili dole. Prvá rana, respektíve tretia a štvrtá rana. Bol som sa pozrieť, že čím to asi môže byť a je to dosť zaujímavé. 308 dosť veľmi kope, to je jasné, ale nerobí to asi veľmi dobré ani optike, pretože tieto skrutky boli uvoľnené, úplne išli ľahúčko a celá optika bola posunutá dopredu. Na tomto mieste sa to celé posunulo smerom vopred. Takže pravdepodobne za to skočili, lebo mi nešlo do hlavy, že tie sústrely sú takto blízko pri sebe. Zabudol som spomenúť, že sme strieľali ešte aj naším strelivom 147 grainov na to cipované, ktoré sa dostalo v jednom z našich obchodov na pult, takže sme ho skúšali. Z S-faru teda skutočne nechutí, musíme to ešte vyskúšať v nejakej kľukovej guľovnici, napríklad ako sme posledne skúšali kamarátové strelivo. Je prvá rana, druhá rana, tretia rana, štvrtá rana. Ďalej to ani nemalo zmysel, to je len míňanie streliva. Na poprašovanie po pocinoch je to fajn, ale na nejaké seriózne strieľanie je to veľmi slabé. Keď zoberieme stredný rozptyl zásahov, respektíve od najďalšej, ktorá je najvzdialenejšia po najbližšiu, je to 125 mm. To je šialený rozptyl. Práve sme si dokončili strelecký test s našou puškou Ruger S-far v ráži 308 Winchester. Za posledných pár dní sme vystrieľali zhruba 160-170 nábojov, presnejšie to bude mať napísané v zošitku. Vystrieľali sme rozličné typy nábojov a čo môžem tak o nej povedať, fakt sa osvedčilo to, že je ľahučká, perfektne sa s ňou manipuluje, je veľmi presná tá zbraň, predčila moje očakávania a keď som sa s ňou hýbal, necítil som žiaden rozdiel medzi ňou a mojimi AR-15, ktoré mám aj doma. Zacítil som rozdiel až po stlačení spúšte. To vám vyhodí veľmi pekný úsmev na tvár. Úsťová brzda ofúkne všetkých naokolo, ktorí sa priblížia dostatočne blízko k tej zbrani a aj jej zvukový prejav je dosť hlasný. Samozrejme, ale chcem ešte vyskúšať iné úsťové zariadenia. Niečo si asi nakreslím, vyrobím a uvidíme, že ako to bude fungovať. Budeme to potom testovať aj s Tomičom Ace Ultra 762 Compact, ktorý mám doma. No a ako sme si už hovorili v pôvodnom videjku, pri unboxingu zbraň som si dovybavil, takže mám tu teraz optiku Vektor Konstantín 1 až 10 na 24, tá sa mi váľala doma v šuflíku. Vpredu som nahodil kópiu dvojnožky Atlas. Ako je to kópia, ja nie som ochotný vyhodiť také nekresťanské peniaze za originál a je to stabilné. Nemám dôvod niečo iné kupovať. Mám tu ešte na boku kolimátorik Vektor Optics, je to model Frenzy S, myslím, že 1.17 na 24, prípadne si to opravím, ak by to bolo nesprávne. Keď som potreboval zbraň rýchlo prebíjať, tak toto zväčšené okienko fungovalo perfektne, nemôžem povedať na to ani kúsok zlého.
Hodil som si tu popruh Magpul MS3. Toto je moja obľúbená konfigurácia, mám ju chytenú vlastne tu pri krku pažby a QD-čkový mount som si zaprel tuto blízko. Takže aj keď sa s tou zbraňou potrebujem pohybovať, zameriavať, nezavadzia mi to. Hneď od začiatku som ocenil nastaviteľný gasblok. Počas prvých zábehových rán vyhadzovalo nábojnice na 5. hodinu. Nastavil som odber na pozíciu číslo 3, čo okamžite pomohlo. Pri každej ďalšej rane bolo vidno, ako sa zbraň zabieha. Približne po 25 výstreloch som ho vrátil na pozíciu číslo 2. Úplne fantastické by bolo, keby mal gasblok viac ako 4 polohy, aby som ho mohol jemnejšie nastavovať. Počas testu som nemal ani jednu závadu, používal som pôvodný 10-ranový zásobník od Magpulu a ešte jeden 20-ranový PMAG generácie 3 s obmedzovačom na 10 rán. Zbraň s optikami momentálne váži 3800 gramov a viac informácií o ich hmotnostiach si môžete pozrieť tu. Veľkým dielom k nízkej hmotnosti prispieva okrem konštrukcie zbrane aj odľahčené predpažbie. Mal som obavy, či sa cez tieto veľké otvory nepopálim o hlaveň, ale nič také sa nestalo. Rovnako stiahol hmotnosť predpažbia aj odstránenie takmer celého vrchného railu. Ocenil by som, keby mi tam nechali troška dlhší ten rail, aby som tam vedel namontovať spínač pre svetlo alebo PQčko. Ale možno si na niekedy dofrézujem M-lock. Ak to by chcel zbraň ešte viac odľahčiť, niečo sa dá ušetriť na pažbe, alebo dokonca pre extrémistov na plastovom dust covery, ktorý je kompatibilný s AR-15. Pri jednej debate o váhe zaznelo, že ľahká zbraň bude viacej kopať. To je síce pravda, ale osobne si myslím, že dorovnať váhu optikou a príslušenstvom je oveľa jednoduchšie, ako odľahčiť už ťažkú zbraň. Ak porovnám spätný raz zbrane, je to pocitovej menej ako FNV, ale niečo viac ako 58 bez kompíku a bodky. Bohužiaľ, zatiaľ neviem porovnať s inými AR-10, keďže nikoho s niečím takým nepoznám. Napriek tomu rýchle dvojrany dávam sporadicky, pretože čakám, kým absorbujem všetku kinetickú energiu výstrelu a až potom znova vystrelím. A pritom mi stačí, aby som ju mal dobre nahodenú v ramene a ak aj nie, ona sa po pár výstreloch usadí sama. Spúšť je skvelá, má krátky reset a zvádza k rýchlejšej strelbe. Na presnú streľbu má ľahký odpor, ale ešte mi na pár miestach drhne, ale myslím si, že to sa počase zaleští samo. Na amerických fórach sa písalo o problémoch s presnosťou a spoľahlivosťou. Pri nákupe som sa toho bál. Ja poznám dve tieto pušky, jedna z nich je moja a obe strieľajú super. Moja má CIP z roku 2023. Všetko to ale boli staršie príspevky, niektorí menili napríklad hlaveň a niektorí aj gasblok v rámci záruky. Ľudia tvrdili, že sa im predpažbie dotýka hlavne a vyklá pažba, čo ovplyvňuje ich presnosť. Ja mám predpažbie od gasbloku dostatočne vzdialené a pažba je pevná, takže myslím si, že tieto detské nemoci už vychytali. To, čo dostanete podľa mňa z krabice, je super deal. Zatiaľ, čo sme si s puškou niečo zastrieľali, stále nás to baví viac a viac. Také veci, ktoré by som ešte na zbraň doplnil, určite pôjde na túto stranu svetlo. Potom pravdepodobne si vymením naťahovaciu páku, pretože táto, ktorá je tu, sa mi cez optiku neovláda veľmi dobre. Určite si podlepím skrutky Loctitom, lebo ako sme si pred chvíľkou povedali, proste oni sa uvoľňujú. Zatiaľ sa tá optika ešte nepohla, ale vidno na nej takéto marky, ako sa pohýňalo dozadu. Čo som si ešte všimol, zatiaľ za 170 výstrelov máme prvé otlačky v tejto časti, takže vidno, že je to fakt puška so ťažkým spätným rázom. No a zatiaľ som s tým maximálne spokojný, vyskúšame si ešte nejaký kompenzátor, hodíme si na ňu tlmič a uvidíme, čo to bude. Týmto sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Môžete nás podporiť s lajkom, subscribeom a trénujte. Ahojte.